Naše mesto bude posledný víkend v mesiaci hostiť desiatky členov viacerých speváckých zborov. Na programe je totiž podujatie s dlhoročnou tradíciou. Reč je o festivale zborového spevu, ktorý sa teší veľkej obľube. Kto nám zaspieva tento rok, uvidíte v nasledujúcej reportáži. Posledná oktobrová sobota bude po dvoch rokoch opäť patriť všetkým fanúšikom zborového spevu. Na programe totiž bude podujatie, ktorého história sa začala písať ešte pred 18 rokmi. Dňa 27. októbra 2018 sa uskutoční festival zborového spevu v Novom meste nad Váhom, Mestskom kultúrnom stredisku o 13. hodine. Chcela by som všetkých novomešťanov, ktorí majú radi zborové spevy, pozvať, keby sa dostavili a prišli si vypočuť nádherné piesne zborových spevov. Okrem toho, že tento rok patrí oslavám z tého výročia vzniku Československej republiky, okrúhle jubilom takisto oslávy festival speváckých zborov, ten si na svoj chrbát pripísal už desiatý krížik. Tohoto podujatia sa zúčastní 6 speváckých zborov, z toho štyri spevácké zbory zo Slovenska, ktorými budú tunajší kantábile, srňan z Horného Srnia, kantilena z Osenice a zbor Apolo z Bratislavy, no a k ním sa pridajú dva zbor od našich západných susedov. Spievacký zbor Dvořák z uhorského brodu a spievacký zbor Svetoplúk z uhorského hradišťa. Treba ešte dodať, že festival nie je súťažou, ale skôr prehliadkou speváckých zborov. Touto cestou si dovolujem pozvať všetkých milovníkov a priaznivcov zborového spevu a krásnych piesní na toto popoludne a podujatie. Som presvedčená, že všetci si prídu na svoje. Teším sa na vašu prítomnosť a prajem vám krásny, nádherný zážitok. Takže ešte raz pre zopakovanie, festival speváckých zborov sa bude konať v sobotu 27. oktobra v Mestskom kultúrnom stredisku zo so začiatkom o 13. hodine. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.